Ahojte, dneska tady sedím spolu s Borisem Bardošem, nahráváme Arnold Classic Preview, takže je tady šéfredaktor a zástupce šéfredaktora, to jsem já, Muscle and Fitness, a máme pro vás nějakou předpověď, nějaký názory před tou největší soutěží jarní části sezony, kterou je bezesporu Arnold Classic. Boris, jak ty se těšíš na tady tu soutěž? No, hlavne som zvedavý. Zaujímavý zoznam mien, ktoré uvidíme na pódiu, takže teším sa. Podľa mňa Arnold Classic je výborná súťaž, má taký športový ráz, hierarchická dvojka za Olympiou, máme sa na čo tešiť určite. Ty jsi na Arnoldu byl, jak vnímáš tady tu soutěž ty? Je to druhá největší soutěž roku? Áno, určite áno. Myslíš si, že vítěz Arnold Classic je favoritem pak pro tu Olympii? Může to tak být? Môže, i keď napríklad taký Green vyhral Arnold Classic trikrát. Áno. Trikrát a Olympiu nikdy nevyhral, myslím, že takže ťažko povedať, no samozrejme je tam vlastne pol roka medzi oboma súťažami, takže forma samozrejme môže na jeseň vôbec nemusí výjsť, takže ťažko povedať, ale je to hierarchická dvojka, šampióna treba brať vážne určite. Ak sa rozhodne súťažiť potom aj na Olympii, tak určite s ním treba počítať. Letošní startovní listina, tam nemá mistra Olympie, chybí tam Sean Roden, chybí tam Big Ramy, který skončil na Olympii na 6. místě, chybí tam Dexter Jackson, jinak tam jsou ti opravdu kvalitní závodníci, je tam borec, co skončil druhý, to znamená, vlastně Phil taky chybí, takže borec, co skončil druhý, tam není, je tam borec, co skončil třetí, co skončil čtvrtý a co skončil pátý. Jsou tam Brandon Curry, Rolly Winkler a William Bonac. Asi 3 největší favoriti, souhlasíš? Určite. Jak vnímáš tady tu trojku? Kdo je pro tebe ten největší favorit pro Arnold Classic? Tak ja by som to veľmi doprial Rollymu Winklerovi, ale vzhľadom na to, že som videl video zo 16. februára jeho formy, tak tam veľmi slavne nevyzeral, akože vyzeral ako v objemovke, takže nemyslím si, že za 2 týždne sa dajú spraviť zázraky s tým, čo som videl. Takže Winkler to asi nebude, no bol by som veľmi rád, keby vyhral, pretože Winklera sledujem dlho a páči sa mi. Zo súčasnej špičky sa mi páči asi najviac, ale vzhľadom na tú formu, ktorú predviedol na tom exibičnom výstupení 16. februára, nemyslím si, že to stihne do dňa súťaže dať do také fázovne, ako by na víťazstvo potreboval. Mne sa napríklad Bonac nie je môj obľúbený kulturista. Bonac je vždy kvalitne pripravený, husté, plné svaly, ale mne sa nepáči Kostrovho stavbou. Mne proste je malý. Nie je to typ kulturistu, ktorý sa mi páči. Naopak, veľmi sa mi páči Brandon Curry a ten predviedol úžasný výkonnostný rást v poslednom období. Konečne sa mu darí náplňovať potenciál, o ktorom všetci vieme, že ho má. V Lani na Olympii skončil 5. myslím, bol výborný a tohto roku vyzerá skvelé, takže z tých videí, z tréningových videí a z fotiek, ktoré sa objavujú na webe pred Arnold Classic, vyzerá výborne, ja by som mu to doprial, podľa mňa. My s Borisem nahráváme 17. februára, což je 2 týdny před Arnold Classic, je to den potom, co se ven dostalo to video Rollyho Winklera, kde Rolly opravdu nevypadá působivě. Je tam obrovský, je tam kulatý, ale ta forma je taková, že za ty roky zkušeností, které ty máš, které mám já v tady tom sportu, tak zdá se, že tu formu nestihne udělat. Je to ten hlavní důvod, proč ho letos teda nefavorizuješ? Áno. Inak si myslím, že keby došiel vo forme, kvalitne pripravený, že môže vyhrať. Vyhral Arnold Classic Austrália, Bonaca, myslím, že porazil aj na Olympii. Tak Rolly Winkler vlastně porazil Bonaca na posledních 3 soutěžích, kde se utkali, což je Arnold Classic Austrálie, kde William Bonac závodil jako vítěz Arnold Classic právě v Americe, pak ho Rolly porazil na Olympii a na Evels, takže poslední 3 soutěže, kde se tady ti 2 borci utkali, tak vždy vyhrál Rolly a souboj Brandon Curry, Rolly Winkler, myslím, zatím vždy vyzněl pro Winklera. Takže z toho pohledu by Rolly určitě byl favoritem. Bohužel ta forma zatím není taková. Nie je taká, ako by mala byť. Uvidíme, čo urobí Cedric McMillan ako víťaz roku 2017, že? Áno. Ťažko povedať.
Kto by ešte mohol prekvapiť podľa teba z tých ľudí, čo tam sú? Já si myslím, že Cedric nepřekvapí, protože já nevím jak ty, já už od něj moc neočekávám. Já jsem si zvykl na to, že nemám očekávat, že Cedric nepřekvapí. Cedric bude Cedric. On v tom roce 2017 vlastně porazil jenom Dallase McCarvera. To byl nejkvalitnější soupeř, jakého tam měl. A když šel proti Kajovi, prohrál, když šel proti Dexterovi, prohrál. Teď tam má tady ty 3 hvězdy. Rollyho forma je zajímavá, protože Rolly může udělat propad. Takže možná Cedric skončí 3., ale nemyslím si, že víš. Mně se tam hodně líbí Luke Sandow. I ty si ho viděl. Luke Sandow je kulturista, který mu stále, myslím, nebylo 30 let, takže je poměrně mladý na tu špičku, ale on je velice krásný, bude mít asi životní formu. Jak ho ty vidíš? No, môže prekvapiť určite. V tej konštelácii, ktorá tam je, to môže vypáliť všeliak. A on môže prekvapiť, môže byť práve jeden z tých, ktorí prekvapia určite. Myslíš si, že kulturistika, profesionální kulturistika a IFBB Pro kulturistika potřebuje ty nová jména a právě Luke Sandow může být jedním z těch nových, který se bude pravidelně objevovat na Olympii? Je tak dobrý? Je to čas, ale myslím si, že áno. Že vidím, že aj v rámci IFBB Pro sa dejú zmeny, čo jasne ukázala vlastne vládnejšia Olympia, kde sa stalo to, čo nikto nečakal. V podstate úradujúci šampión Phil Heath prehral so Seanom Rodenom. Zdá sa, že nové estetické typy sú na zostupe, že kulturistika začína oberať týmto smerom, to, čo sme si mnohí už dávnejšie prijali. A že sme boli sme vyslíšaní práve na tej najvážnejšej súťaži a na Olympii. Ja si myslím, že na Arnold Classic nebol problém s tým, že by... Ja si myslím, že na Arnold Classic vždy mali tie estetické typy otvorenú cestu, takže prečo nie? No, takže je to představitelné. Určitě a ještě o to víc v posledních letech, kdy byl Arnold Schwarzenegger celkem vokální v tady tom směru a vyjadřoval ty nesympatie s tím, kam se ubírá ta dnešní kulturistika. Bavili jsme se o Cedricovi a Lukovi, to jsou závodníci, které nějakým způsobem pasujeme na 4. až 5. místo, nebo je tam ještě někdo, kdo podle tebe může bojovat o tady to umístění na hranici prvního vyvolávání, které je strašně důležité? Tak ja vidím dosť vysokého Lenartoviča. Josh Lenartovič je v adekvátnej forme a my vieme, že on tú formu vie spraviť. Už formu mal. Mohlo by to byť zaujímavé. Videl som nejaké fotografie, na ktorých je vidieť ako zjavný progres, masívnejšie ako kedykoľvek predtým. Takže môže len prekvapiť podľa mňa tiež ďalší. Určitě souhlasím. Josha jsme loni neviděli, Josh si dával pauzu. Josh bohužel byl spolubydlícím Dallase McCarvera v době, kdy Dallas zemřel. Josh se nakonec dokázal připravit na Olympii, ale bylo to takové nic moc. Bylo na něm vidět, že si tam dával vlastně měsíc před Olympií nějakou týden pauzu, aby se z toho všeho zotavil. Teď by měl být odpočinutý, měl by být namotivovaný, jenom jeho tělo je odpočinuté, nejenom ta psychika, což je strašně důležité pro toho kulturistu a my bychom mohli vidět nového Joshe. Myslíš, že Josh může bojovat s tím Cedricem a Lukem, anebo třeba může zamíchat kartami i v té top 3? Dlho sme ho nevideli, ale je to predstaviteľné. On sa vie pripraviť, je masívny, je vysoký, je robustne stávaný borec. Ja si myslím, že áno, že v prípade, že dojde na 100% pripravený, tak môže byť vysoko. Ako vysoko to si netrúfam povedať, ale môže byť vysoko, podľa mňa. Oba samozřejmě registrujeme důležitost politiky v té profesionální kulturistice a Josh je z Austrálie. Austrálie je významný trh pro tu kulturistiku. Může Joshovi pomoct i tady to, že IFBB potřebuje nějakou hvězdu z Austrálie. Hodí se to? Myslím, že určite áno. Vzhľadom na to, že v podstate od nejaký čas tam koná vlastne Arnold Classic Austrália. Ja si myslím, že určite áno. Že môže to závažiť niečo. Pak tam jsou další jména, to nejslavnější je asi Viktor Martinez. Presne, v 45 rokoch. Podľa videí a fotiek dokumentujúcich formu 2 týždne pred súťažou vyzerá veľmi dobre. A úzky pás, vyzerá byť pripravený. Arnold Classic už v minulosti vyhral, neviem či raz určite, neviem či nie 2-krát. Ťažko povedať. No. Jak dobrý může být? Asi ta top 3 reálná není. Myslím si, že nie. Myslím si, že on už má najlepšie časy za sebou. Najlepší v roku 2007. Viktor versus Cedric McMillan?
No, dobrá otázka, tak Macmillan. Ťažko povedať. Obidvaja sú pomerne estetické typy, s úzkým pásom, širokými plecami. Cedric je vyšší, ťažší. Martinez môže byť pripravenejší, ťažko povedať. Mne osobne sa viac páči Cedric Macmillan ako typovo, ale vieme, že má problém s načasovaním formy, mával často. Myslím, že ešte nikdy sa nepredstavil 100% forme Macmillan. Možná v amatérech, mně se strašně líbil, když vyhrál tu profesionální kartu, ale to je pěkně dávno. To je. On vždy vypadá velmi dobře, jenom rozhodčí ho trestají za to, že ze zadu ta spodní polovina těla a ze předu břišní svaly nejsou tak separované, tak vysušené, tak ostré jako u těch jeho soupeřů. Jasné. Potom je tam Akim Williams, což je zrůda, je to obr, je to obluda, obrovské ruce, kulaté svaly, velice úzký pas, ze zadu trošku připomíná Ronnieho Colemana ve volném postoji. Je obrovský. Dokáže být vyrysovaný? Myslím si, že budeme na rezervy v pripravenosti. Ten sa nenamúti nejak vodu, on nebude vysoko. Myslím si, že mal byť nejako veľmi vysoko. Já to střihnu. Ne, jasne, to nezbudem. Musíš nějak z boku, učil tě to na tom to mám. té parádě. Čo je toto? Dobre zvládol. Můžeš to nějak dát na ticho? Nebo tak? Vieš čo, vypol som to akože... No, teraz to nepočítaš. Dobre. Další, kdo tam je, asi ten nejmladší závodník ve startovní listině, je to Rafael Brandao, brazilský talent, který už loni bojoval o tu Olympii celkem reálně, bojoval na body, nakonec mu to nevyšlo, ale byl hodně blízko. Na New York Pro, když by rozhodčí byli trošku objektivnější, když by tam netlačili Američany, tak mohl být třetí, řekněme. Ty jsi ho viděl, je velice líbivý, je mladý, má ostré, čisté tvary, úzký pas. Jak vidíš jeho šance? Pekne stávaný, vysoký pretekár. Peknú telesnú stavbu, má široké plecia, úzky pás. A mám pocit, že Arnold Classic je dlhodobo súťažou, na ktoré viac oceňujú aktuálnu prípravnosť pretekárov ako napríklad na Olympii. I keď vládnejší ročník Olympie sa aj v tomto smere predviedol ako na jednotku a ocenili práve aktuálnu formu Rodena pred obhajujúcim šampiónom Heatom, takže ťažko povedať. A myslím si, že ak bude pripravený, môže prekvapiť. Nevyhrá, ale treba môže byť vysoko, je pekne stávaný, je vysoký. Arnold sám apeloval v minulosti na to, aby minimálne na jeho súťaži, aby vyhrávali estetické typy bez defektu vystupujúceho brucha, s ideálnymi parametrami kulturistickými, s proporciami, takže je to proporčne, borec bude patriť k najvyšším na pódiu, ak bude pripravený, môže skončiť v podstate kdekoľvek. Vyhrať to zrejme nebude, vzhľadom na to, že nemá meno, ani asi medailová priečka, ale čo ja viem. Se Cedricem môže bojovať? Je podobne stávaný, je to typovo podobný pretekár, tiež s výrazným príklonom k estetike a k proporcionalite postavy, takže je to predstaviteľné, no samozrejme. Koho podľa tebe porazí z té startovní listiny? Akima Williamsa určite. Viktora Martineze? Viktor Martinez má 45 rokov, je to síce bývalý víťaz Arnold Classic, ale vek nezastaví, že keď niektorým šampiónom sa to celkom zjavne darí, ako napríklad Dexter Jackson, ale myslím si, že Viktor nebude patriť tým najlepším borcom na pódiu, takže pre mňa je to predstaviteľné, že tá mladá krv skončí pred týmto ostrelným veteránom. Jsi rád, že je tam ta mladá krev, že tam nejsou jenom ti závodníci okolo 40, ale že to máme nejenom brzká 30, ale ještě závodníci okolo 25 let, to je paráda. Samozrejme je to výborné, konečne nové mená, prílev nových mien, nových tvári, lebo v podstate aj štartové polo Olympie za posledné roky bolo také, stále tie isté mená, človek v podstate vedel, čo môže čakať, no, plus, minus. Vždy je dobré, keď tam predniknú noví borci, ja som videl veľký potenciál svojho času Dallasovi McCarverovi, len skončilo to tak, ako to skončilo s ním, ale tak to bolo presne to, čo sa ako čaká, čo by som ja čakal od štartového pola. Nové tváre, výrazné talenty. Na Carvera sa dobre pozeral na pódiu, dobre sa sledovali o tréningové videá, proste bola to osobnosť z môjho pohľadu. Škoda, že skončil tak tragicky, ako skončil, je to veľké nešťastie, ale niečo také, viac takých by som uvítal. Teraz nemyslím tých osudov, ale takých typov, ako bol Carver napríklad. Dobře, ty největší jména jsme probrali. Jaká je ta tvoje typovačka? Kdo teda nakonec vyhraje? Nerozmyslel jsi to?
Tak vzhľadom na to, čo som videl, čo som mal možnosť vidieť, hoci by som veľmi fandil Rollymu Winklerovi, ktorým je ako typovo blízko, páči sa mi, je masívny, má ten wow efekt, práve v dvojitom bicepse asi není efektnejší pretekár v súčasnosti. Takisto v najsvalnatejšej póze asi by sme ťažko hľadali monstróznejší typ. Mám pocit, že vzhľadom na tú formu, ktorú predviedol na exhibícii 2 týždne pred Arnold Classic, nevnímam jeho šance na úspech v tomto prípade. Žiaľ Bohu, nemyslím si, že sa dajú spraviť zázraky s tým, čo ukázal, vyzerá ako v objemovke, takže asi Winkler to nebude, hoci by som bol rád. No ale páči sa mi Curie, páči sa mi Brandon Curie, je veľmi pekne stávaný, náplňa ten potenciál, ktorý v ňom videli odborníci už roky dozadu. Naznačil to už v Lani na Olympii 5. miestom a tohto roku je opäť vyzerá byť skvele pripravený, prihodil ďalšiu svalovú hmotu, dokázal nabrať ďalšie kila na seba, pekne stavaný, s úzkým pásom, širokými plecami, masívny. Ja by som videl to Curryho radšej na prvom mieste ako napríklad obhajcu vládnejšieho prvenstva Williama Bonacka. Bonak je určite kvalitný, má nesporné prednosti kulturistické, husté, tvrdé, kvalitné svaly, vždy je veľmi dobre pripravený. A mne sa nepáči ako kulturista, je telesnou stavbou, parametrami, neviem, mám rád proste mohutnejších kulturistov. On to dobre bolo vidieť na fotke, napríklad svojho času s tou monstróznou Ruskou, s tou Kuznecovou, proste tá bola väčšia ako Bonak, keď samozrejme ide uhol pohľadu. To je nezapomenutelná fotka. Uhol fotografa, no ale tam je vidieť jeho limity, tej kostrovej stavby je proste úzky, on nie je široký, nie je to proste veľký chlap. No. Ten Curry sa mi páči ďaleko viac po tejto stránke. Já jsem celou tu přípravu na Arnold chtěl typovat Rollyho Winklera, protože dává to smysl. On tady ty soupeře poráží teďka konstantně, vlastně neprohrál s nimi od toho loňského Arnoldu. Rollyho forma mě zklamala, Brandona typuješ ty. Já si myslím, že Brandon bude druhý. Myslím si, že William Bonac to obhájí, protože má strašnou motivaci po té nepovedené loňské Olympii a chce ukázat, co v něm opravdu je. On nemůže být o moc lepší, ale on může být tak dokonalý, jak on může být a ti soupeři často nedělají 100% formu, takže já v tady tomu budu věřit Bonacovi, takže já tipuji Bonacka na prvním místě, Brandon Curry druhé místo, Rolly Winkler třetí místo. Tím, že rozhodčí asi nebudou chtít ho dát níž, protože oni ho mají strašně rádi. A je to absolútna špička, už má meno, v Lani bol tretí na Olympii. Áno, ťažko sa s ním bude manérovať na nejaké nižšie miesto, aj keď stať sa môže prakticky čokoľvek, ale tiež si myslím, že moc nižšie nebude ako tretí. No. Ty máš teda druhého Bonacka? Druhého by som dal asi Bonacka, vzhľadom na to, že vie byť pripravený a on pripravený bude, o tom vôbec nepochybujem. Takže... Dobře, Boris, Rolly teda třetí? Rolly třetí, tak. Čtvrté místo kdo? To je složitý. To je zložitejšie, no je tam viac zmien a mohol by byť Cedric McMillan celkom kľudne. Řekni mi jedno jméno. Ja hovorím, že McMillan, ale vôbec neviem, čo môžeme čakať od Lenartoviča. Lenartovič sa vie pripraviť, videl som, že zaznamenal tiež ako výkonnostný posun. Masívne, aspoň z tých pár fotiek, ktoré som videl na internete, vyzerať masívnejšie ako kedykoľvek predtým a vyzerá to, že to stihol aj spracovať, tú svoju hmotu. Videl som nejaké ohlasy ako z Austrálie v podstate na jeho formu a tvrdia, že to bude bomba. No, tak v zákulisí sa povráva, že by to malo byť niečo úžasné, ťažko povedať. Ja vidím 4. McMillana, ale vravím, ako vôbec to tak nemusí skončiť nakoniec. Já jsem hodně dlouho chtěl dát na 4. místo Luka Sendova, tím, že bylo by to fajn tam mít takhle vysoko novou tvář. Ale nakonec si myslím, že ten Josh Lenartovič urve to 4. místo. 5. budu mít toho Luka Sendova. 6. budu mít Rafaela Branda s tím, že Cedric skončí až 7., protože prostě neukáže nic nového. Takže v tom 4. místě se lišíme, ty tam máš Cedrica, já tam mám Joshe. Koho máš na těch 5, 6, 7? No, za toho Cedrica by som kľudne dal toho Lenartoviča. Hoci by si poriadne mohli aj vzájomne vymeniť, ale teda kľudne teda 5. by bol Lenartovič. 6. môže byť Sandoj, ako hovoríš ty, na 6. mieste a 7. treba ten nový Brazílec. Takže Viktora Martineze porazí asi tady těch 7 závodníků? Mám pocit, že Viktor už to najlepšie zo seba ukázal v roku 2007. Má to za sebou strašne veľa aj životných peripetí, aj odsúťažených rokov.
je zjavné, že sa vie pripraviť z tých fotografií. On svojho času Coleman typoval ako svojho nástupcu, on to celkom to nesplnil to, nikdy tú Olympiu nevyhrali, keď v roku 2007 mal k tomu naozaj blízko. Rozhodčí nespolupracovali. Ale myslím si, že on už má tie najlepšie časy za sebou. On vie ukázať veľmi slušný štandard, stále sa vie pripraviť, ale to už nebude ten Martinez ako v roku 2007 s plnými veľkými obidnými gulatými svalmi. Neviem, ako mu vyzerať jeho dolné končatiny, myslím, že videl som ho len od pásu hore, som videl na fotky. Ťažko povedať, ako bude, čo sa týka kvadricepsov, má to zranenie kolena x rokov dozadu, odtedy tie nohy vždy, čo si zaostávali za tým jeho najlepším štandardom, takže ťažko povedať. Ja vidím takto prvú sedmičku a povedzme, potom by mohl být ten Martinez. Jak moc se na ten Arnold Classic těšíš? Už ta pauzička je docela dlouhá, co? Od poslední velký soutěže kulturistický. Áno, je to vždy taká, je to vlastne prvá vážna súťaž, v podstate hneď na začiatku sezóny a vlastne to hierarchická dvojka v kalendári profesionálnej ligy, takže je to veľká vec a ja mám aj také osobné spomienky na Columbus a na Arnold Sports Festival. Pre mňa je to veľmi atraktívna udalosť. Tak. A samozrejme nielen súťaž kulturistov, ale aj niektoré ostatné športové zápolenia, ktoré sa vlastne pod hlavičkou Arnold Sports Festivalu v Columbuse odohrávají. Tak jo, to byl Boris Bardoš, šéfredaktor Muscle & Fitness, já jsem Honza Kaulír, zástupce šéfredaktora a to je naše Arnold Classic Preview a doufám, že se vám bude líbit a v komentářích na Facebooku, na Instagramu napište nám klidně i e-maila nebo třeba přímo Borisovi, jak vidíte vy ten Arnold Classic a uvidíme, jak my jsme byli přesní a jak třeba vy budete přesní. Já doufám, že jsme se moc nepletli, že jsme tam neudělali žádný kicks. Tak jo, díky Boris. Tak, necháme s prekvapením, už to bude časkoro.